Ja som sa k tejto knižke dostala úplne náhodou. Zaujala ma hlavne svojimi kresbami. Je to komiks s názvom Gaza a nakreslil to, napísal to jeden autor, ktorý sa volá Joe Sacco. A je to chlapík, asi 50-tník, ktorý sa narodil na Malte a väčšinu života prežil v Severnej Amerike a v Austrálii, ale rozhodol sa ako mladý cestovať po Európe. A tak sa dostal, keďže študoval žurnalistiku, tak sa dostal do takých tých zaujímavých zón pre jedného novinára a dostal sa do Srbska a táto kniha je o Palestíne a o Izraeli. Ide o to, že zozbieral príbehy všetkých ľudí, ktorí boli prítomní v dvoch takých zásadných incidentoch, ktoré sa stali v roku 1956 v meste Rafah a Khan Yunis. No a to už, čo on vlastne tam pozisťoval, to už nechám na vás, že aby ste si prečítali. A mne sa na tej knihe páči najviac to, že je to také niečo najpravdivejšie, čo som si doteraz o tomto konflikte mohla niekde prečítať. V tejto dobe, keď nás tie médiá stále zahlcujú rôznymi informáciami, ktorými sa podľa mňa väčšinou vôbec nedá veriť, tak som rada, že som v takejto podobe, v tejto knihe našla také aspoň náznaky pravdy, tých príbehov tých ľudí a čo sa tam naozaj stalo. Asi všetko.